odštartovať dnešné tretie dostihy cenu Damana. A už sa aj tak stalo, takže to bolo veľmi rýchle, takže tieto prútené prekážky na 3300 metrov boli v tejto chvíli odmávnuté. Po štarte kompaktné pole cvála zhruba 100 metrov teraz pred prvou prútenou prekážkou a vo vedení je Vive Paolo spolu s L'Âme du Désert. Na bariére je tam Peperus, za nimi Chlorid, Fly by Me, nasledujú Sherihany a Stefan, Raimond, Gualatieri, Irish Heroes a na poslednej priebežnej priečke Jihlava. Takže všetci aktéri v poriadku, som si počkal, či všetky kone prekonajú prvú prekážku a teraz sa nám už aj utriasol vo vedení Peperus, za ním je to L'Âme du Désert, Vive Paolo, jeho tréningový sparring Chlorid na 4. priečke, 5. je Fly by Me spolu so Stefanom, za nimi je to Sherihany, ďalšia prútená prekážka, teraz tam trochu zaostala Gualatieri, prepadla sa, ale za Sherihany je to Raimond, Irish Heroes, Gualatieri a priebežne posledná Jihlava. Konec sa blížia k ďalšej prútenej prekážke v pomerne solidnom tempe. Peperus, L'Âme du Désert, všetky kone v poriadku, takže Peperus, je tam Vive Paolo, L'Âme du Désert, za Vive Paolom na 4. mieste Chlorid, ďalšia prútenka, všetky kone v poriadku. A tak nebol tam pád, predsa len Zdeněk Bodlák opustil sedlo Sherihanyho, takže v dostihoch už len 10 koní s jazdcami. Je to stále Peperus, ktorý diktuje tempo pred L'Âme du Désert, takže dvaja maďarskí účastníci aktuálne diktujú to tempo, okupujú čelo dostihov, takže Peperus, L'Âme du Désert, ale je tam za nimi aj Vive Paolo. Ďalšia prútená prekážka, kone sú po druhý raz v cieľovej rovinke. Vive Paolo teraz trošku osamel ďalej od tribún, je tam ale spolu s ním Peperus, takže Peperus, Vive Paolo, za nimi sa vyváža Chlorid a je tam stále L'Âme du Désert. Takže teraz je to dvojica Vive Paolo, Peperus, za nimi na 3. mieste ďalší šurianský zástupca Chlorid, L'Âme du Désert, Fly by Me, na 5. priečke Raimond, Gualatieri, už Stefan je veľmi výrazne tlačený Lukášom Matuským, Jihlava je teraz na poslednej priečke, kone po druhý raz v oblúku pri jazdeckých oddieloch a vedenia sa ujal Vive Paolo pred Peperusom. Na 3. priečke je Chlorid, potom je tam dvoj-trojdĺžková medzera Fly by Me, Raimond, už sa tam prepracúva aj Beluš Irish Heroes, už sa nám viditeľne zrýchluje, pretože do finále nám zostáva zhruba posledný kilometr. Je to teraz dvojica Vive Paolo s Martinom Cagaňom a Peperus s Matejom Rigom, ktorí prekonávajú na prvých dvoch priečkách ďalšiu prútenú prekážku. Na konci protiľahlej steny na nich čaká ešte jedna a potom už len posledná výbehová prútenka. Teraz tam Peperus trošku zaváhal, ale je to stále Peperus a Vive Paolo. Teraz sa za nimi vyváža Jihlava, možno trošku prekvapivo. Je tam aj Irish Heroes celkom v kontakte, ale teraz trošku vycúval Chlorid takisto. Takže je to Vive Paolo spolu s Peperusom, ktorí aktívne odvodili priebeh dostihov, takže Vive Paolo, Peperus, Irish Heroes už zrejme nebude mať dostatok síl na záverečný finish. Vive Paolo skákal výbehovú prútenku ako prvý. Teraz tam ešte prichádza Jihlava s útokom, takže Jihlava, Vive Paolo, ale Jihlava sa snaží ísť cez neho. Peperus už slabne, Gualatieri prichádza, takisto aj Raimond, ale je to Jihlava a za ňou Raimond. Vive Paolo bude až tretí, je to Jihlava trošku prekvapivo pod Adamom Čumilom zvíťazila v týchto dostihoch. Raimond druhý, súboj o tretie miesto medzi Vive Paolom a Gualatieri.